Dobrý deň, páni a dámy. Dneska si ukážeme, ako získať redukciu z kart na USB-C. Takže keď si vyhľadáte, že SART na USB-C, tak ako vidíte, tak vám to nič nevyhľadá, čo by sme chceli. Takže, ako sa dá získať? Najprv si musíte kúpiť redukciu HDMI káblu na SCART. Toto ja myslím. No a takto vyzerá z druhej strany. Tam máte HDMI a SCART. A takto to vyzerá z druhej strany. A takto to vyzerá tak. Potom potom si zoženiete takúto vecičku, že HDMI, toto už bude kábel HDMI USB-C. O tom teda hovorím. Buď toto si kúpte, alebo toto spoločne s HDMI káblom. No a potom tento koniec HDMI káblu pripojíte k tomu konektoru hentej vecičky, čo som vám ukazoval predtým, a potom na tú druhú stranu, to, čo som vám ukazoval predtým, tam pripojíte SCART kábel, to pripojíte k telke alebo k niečomu, čo má SCART kábel, a potom si to tam pripojíte, a na tom druhom konci si pripojíte HDMI kábel na opačnej strane, HDMI kábel na USB-C a USB-C potom pripojíte zase niekam, čo má USB-C. No a máte, voilà, teraz už máte redukciu z kartu na USB-C. Dúfam, že vám toto video pomohlo. Ak sa vám páčilo, dajte like. Ak chcete takéto ďalšie videá, dajte odber a čaute. Hello gentlemen and ladies, and I am gonna show you how to get the SCART cable to USB-C. How to get SCART to USB-C reduction. So when you search this SCART to USB-C, and go to pictures, and like you see, no pictures is that you want. No picture is that we want. So how to get it? First you need to get is SCART to HDMI. This will be the device, and you need this reduction. And this is how it looks like from the other side. This and this from the other side. And then you need to get this
that you need to get then is HDMI to USB-C. This will be already the cable. So HDMI to USB-C, and it's on you if you get this or this. But if you buy this, you need to get the additional HDMI to HDMI cable. And how to connect it? First, you need to get you need to connect the HDMI port, and you need to get this cable. And how to do it? How to connect it? You need to connect this connector to the HDMI port of the device I showed you before, and get a SCART cable, and connect the SCART cable. Connect the SCART connector of the SCART cable to the SCART port of the device from the other side. Connect it to TV or a device what you need to use, and have SCART port, and connect from the other side of the device. Connect this port of HDMI to the device from other side, and connect the USB-C connector to a device what contain the USB-C port. So I hope I helped you. I hope this video helped you, and if you like this video, leave a like. If you want to watch my next videos, subscribe me if you want. And goodbye. Dobrý den, páni a dámové. A dneska vám ukážu, jak získat redukci na USB-C na SCART. Tohle bude tutoriál. Když si vyhledáte na internetu, že SCART na USB-C, tak dáte si, že obrázky, tak jak vidíte, že tak není tady nic takového, co bychom chtěli. Takže, jak ho teda získat? Musíte si vyhledat musíte si sehnat takovou věcičku, že start na HDMI. Tohle bude taková věcička. Tohle je ono. A za takové to vypadá ze zadu. No a potom ještě potřebujete HDMI na USB-C. Tohle už bude kabel. Tak. A tady to máte. Tohle potřebujete. Tuhle redukci. To je takový kabel. No a jak to teda zapojíte na to tak, že si si ještě SCART kabel. Si kupte ještě SCART kabel. No a ten zapojíte do té věcičky, do toho SCART portu. To zapojíte třeba do televize, nebo do něčeho, co má SCART konektor. No a z druhé strany té věcičky s tím HDMI portem zapojte tohle, ten konektor, a pak ten USB-C konektor zapojte do nějakého zařízení. Takže doufám, že se vám pomohl. Pokud se vám tohle video líbilo, zadejte like
A pokud chcete sledovat moje videa, pokud se vám líbí moje videa, tak dejte odběr. Zatím čau čau.